Hello, yellow. Teraz si ukážeme jednu strašnú, ale že strašnú halus. Najprv musím okomentovať to, že vlastne nejak som nepochopil. Toto už je náš whisky, predtým bol Ujo whisky v Kingse, tak sme tak bomber nám tu natiahol do bleku. Tyrak sa pýta, či je legit to, čo práve vidíte. Áno, je to tak. Mr. Blob jedna z alej a Mr. Blob jedna od nás. Nechápu, akým spôsobom je vlastne možné, že je to takto napísané a že vlastne môžu mať obidva rovnaký nick. Ja tomu tiež nechápem popravde. Ale už nie som kontributor, ja už nemusím. Každopádne, desiatková bitka, kombinácia Vermontu so Somersom. Takže, môj názor na konkrétne Vermonta, ako poznáte. Mr. Blob zálej mi píše, že myslíš, že podvádzam, tak mu napísal, však jasné, že podvádzaš, keď si Slovak. Takže, pekne no, pekne, takto sme hneď toto počastovaní. Chlapci samozrejme, akože topkoví hráči, tak to bude veľmi vtipné. Ale, čo je najpodstatnejšie na tejto hre, je taký ten, jak by som to nazval, taký ten divízny, neuveriteľný. Toto je tá situácia, ja by som to rád fakt vyzdvihol. Je akože taký ten malý moment, ja nechcem, aby si to prekliky nakoniec, pretože tu na konci sa udejú veci, ktoré sú úplne mimo. A ako my, ja si myslím, že nervy drásajúci koniec bude akože úplne brutálny. Ale toto je takéto videjko, ktoré je ako nenápadné až ku koncu. A poviete si, že je to tak strašne, doslova tak s ľahkosťou zahrané, že kde sa vlastne udeje chyba, kde sa čo stalo a že prečo niekto proste nedokáže hrať takto bežne a pokiaľ Somersa máte v prístave, tak si poviete však, ale veď nič také extra tam zahrané nebolo a samozrejme výsledkovo je to úplne kde inde potom ku koncu, ale zase strašne predbieham. Len o Somersovi sa toho veľa rozprávať nedá. Somers je bohužiaľ dedečko, ktoré je síce prémiové v úvodzovkách, keďže je to desiatka. Takže hovoríme o tom, že to je špeciálne. Každopádne Somers má oproti Giringovi len dve torpeda navyše. Každopádne veľká výhoda je veľmi v tom, že nemáte dva torpedomety po piatich torpedách, ale tri torpedomety po štyroch. Takže to môžete poslať doslova na tri rôzne smery. Máte o jednu delú väžu navyše ako Giring, ale, a teraz dojde to ale, oproti Giringovi nemáte žiadne Ačka, Giring aj v základe má aspoň nejaké Ačka, a vy nemáte teda absolútne žiadne, ani keby ste čo robili, ani posilovali, tým pádom absolútne u vás nejaká taká, akože spotrebný doplnok, ale DFAA, alebo akože protilietadlová baráž a podobné strany, u vás absolútne akože nehľadáte takéto niečo na Somersovi. To znamená, že protilietadlovkám vy v podstate jediná vaša obrana je zaliesť do smoku alebo sa neukazovať. Tu už začíname torpiť, rovno dvoma na dno Neapola, veľce pekné. Shikishima Neapola do mla skla, pre istotu. Tu som inak celkom pochyboval v tomto začiatku, že kto to dá s kým v divízii, pretože on je v divízii s Vermontom, ale tu tá Shikishima uradovala celkom slušne pri ňom, to si ešte pozriete. Zao si všimol až teraz torpeda, ktoré tam vytropili Neapol, ktoré museli byť kompletne spotnuté. No, každopádne som rezme aj pomalšie prebijanie. Takže není to zase ani väčší gamble ako Giring. Giring by som sa určite ustrelal. To je práve tá nevýhoda. Ten Somers je fakt robený na torpenie, veľmi dlhé americké smoky, to znamená obrovská podpora vlastnému týmu pri spotovaní. To torpenie je veľmi dobré, pretože tie torpeda sú fakt 16,5 km dosah. Sú klasické americké, tie dobré, ktoré má Giring, takže veľmi dobrý spot, všetko možné. V tomto je ten Somers proste fakt super. S týmito vecami. A má celkom slušné akože delať, čo sa týka zapalovania, že pokiaľ teda niekoho dotorpíte, chcete ísť do smoku, tak akože aj tá kadencia síce nie je tak brutálna, ale zase na druhej strane dokážete s ňou teda akože dosť nepríjemňovať ľuďom život. V prípade viacerých torpedometov na DDčku je to práve samozrejme ideálne, pretože vy pošlete jedny torpeda, ktoré pošlete do smeru jazdy, jedny viete vrátiť späť, keby sa otočilo, ďalšie viete poslať zase niekam inám. Je to určite lepší spôsob ako v podstate len dva torpedomety, ktoré môžete si vybrať dva smery a potom čakať, či vám do toho vpadne alebo nevpadne. Takže čím viac je torpedometov na DDčku, tým sa to DDčko proste hrá na torpeda ľahšie. Oveľa, oveľa ľahšie. Takže
to je proste holý fakt, že v tomto somerze je absolútne super. Pozri sa, zasa Shikishima. Moskva proste napalila Shimu a Shikishima ju domlaskla. To presne jak bolo s tým Neapolom, že Whisky tu vytorpil Neapol, ale vlastne domlaskal Shikishima, tak tentokrát Shikishima domlaskala druhú rodičku. Tá Shikishima mi pripomína tú jednu našu Shikishimu, ale potom čo mi včera spravil, tak už ho nebudem v živote spomínať na streame, lebo ho nenávidím. Tí, ktorí v noci boli na streame, vedia, o čom hovorím, tí, ktorí ne, tak tí to vidia dneska večer v klipe, lebo myslím, že ten klip bude všade. To bolo torpedko, ktoré mohlo byť aj do Za, alebo prípadne do Conqueror, ale to ešte v tejto chvíli nevieme. Do niečoho to bolo. Každopádne, na tejto strane vidíš, jak je to poriešené. Jako, stačí ten somer, mierny pochod hore-dole, nevošlo do kepu, vošlo tam Moskva, čo samozrejme... Zas je pravda, že pokiaľ hráš divíziu jednak za Leo a hlavne za tebou v Moskve sedí niekto z obojú, tak predsa len chlapci vedia hrať viac ako dobre, tak tam samozrejme sa očakáva, že tým pádom sa vieš spoľahnúť na tých ľudí za sebou. Takže tam je to hodne ľahko sa hrá v tomto prípade, pretože tebe fakt stačí doslova jazdiť pred nimi, nerobiť úplne nejaké harakiri solo yolo akcie, úplná pohodička, láčes. A stačí ti to presne takto naspotovať, vieš, že ten Conqueror dostal proste flooding. Tí ľudia si to dokonca vedia všimnúť, nemusíš im to ani písať, pokiaľ akože sú takto blízko vedľa neho. Jediné, čo potrebuješ, je fakt úplne jednoduchým spôsobom si proste pojazdiť svoju loďku, úplne na pohodičku. Samozrejme namiesto Conquerora torpí za, lebo však Conqueror dostáva bomby, hej. Keďže bol zrovna po oprave floodingu, tak samozrejme otočený broadside k lodiam. Pre ňou predsa len to bude ťažké pre toho Conquerora. Shikishima bohužiaľ zaliezla v tejto chvíli. Shikishima vidí, že pálí na zálo pre istotu. Ako tam, kde idú tie torpeda. Teraz ho myslela a to zálo vytočila. Presne mi ho to pripomína. Presne. Toho si viem, že ho predsa je, keby sa nasledil v tom onom. Whisky sa tu... Whisky tu obdivuje lietadla. Kukos, čo ty máš? Letecký deň si mal. To je... Ja len taká poznámka, aby ste náhodou to, čo vám pripomínam stále a hovorím to s hľadom na to, že väčšina hráčov je priemerných alebo podpriemerných. Pozrite sa na ten damage, je tam 76 tisíc. V tejto chvíli už má fialový damage. Neurobil nič také v tej hre, trafil 5 torped. A v tejto chvíli už má damage na úrovni super, na úrovni unikum. To znamená v tej fialovej farbe, v tej najvyššej. Stačí pár torped, hej. A vidíte, že nerobil nič zbrklé, úplne presne spotuje tie lode, torpeda púšťa, za ním má vlastnú divíziu. Pokiaľ fakt niekto stále nadáva, že prehráva, nedarí sa mu v tej hre, vážne, pokiaľ hráte, veľmi odporúčam hrať divízie, to je najľahší spôsob, zoberte si tri rôzne triedy lodí, dedečko, krížnik, bitevka, najideálnejšia kombinácia, pokiaľ teda niekto z vás není úplne lietadlovkár, lebo väčšina ľudí akože není úplne stotočná stále s tými lietadlovými loďami, prípadne ponorkami. Zoberete si tieto tri triedy lodí, prestredate sa medzi sebou, kámo, není absolútne, budete hrať spolu, pôjdete loďku po loďke, ktorú vidíte pred sebou, budete sa držať pri sebe, budete si pomáhať a vám garantujem, že jednak sa zabavíte, jednak tá hra bude prinášať akože aj, jak sa hovorí, kýžený výsledok, pretože ako 100% pri divíznom hraní je to obrovitánska výhoda, že si viete povedať, pozri sa, tento ti svieti, ja ti ho torpedami otočím, aby sa ti otočil, kvôli tomu sa bude vyhýbať torpeda na broadside, bitevka ho môžem láskym križinkom, môže fakt pochrúmať. Je to obrovitánska výhoda a fakt sa nemusíte spoliehať na to, že keď hráte sami, vidíte to na tom streame, keď to hrám ja sám, že vy sa fakt musíte potom spoliehať na vlastný tým a vy si potom poviete, dopičiť, tak ja ho tu svietím. Za mnou sú bitevky 2-3 a nikto po ňom nevystrelí, však tu celý čas svieti ten človek a nikto. Takto keď ste v divízii, mu to rovno povieš, prosím ťa, tohto ti nasetním strel po ňom. To sú proste nezameniteľné časti alebo súčasť tej hry, kedy ako v tomto prípade tá hra je fakt robená na tímovú spoluprácu, pokiaľ niekto dodržiava v tom tíme. Dobre sami viete, ako veľmi je to príjemné, pokiaľ ste dedečko a takto dopadlo Conqueror medzi tým. Pokiaľ ste dedečko a nejaká loď za vami, nejaký križník má radar a pomôže vám v tom súboji s iným dedečkom, to znamená vystrelí po ňom, a vidí, že vy ste sa zasmokovali, pustí vám radar, aby ste ho mohli strelať a podobne. To sú neoceniteľné proste momenty v tej hre, ktoré dokážu tú hru dokonca vyhrať. Správny moment,
To isté z opačnej strany, pokiaľ ste dedečko, zasmokujete nejaký radarový križník, aby ho nebolo vidno, aby ho tie bitevky nemohli proste len tak mlasknúť, akože z dlhej chvíle. Takisto obrovská pomoc pre ten samotný radarový križník, ktorý si vďaka vášmu smoku dovolí ísť viacej dopredu, pretože cíti od vás tú podporu, to spotovanie. Takisto bitevka, ktorá vidí pred sebou fungujúce dedečko, ktoré chodí spotovať, tak sa odváži ísť dopredu, nebude zakempená vzadu v prdeli niekde a čakať na 25 km, čo bude robiť a nebude robiť, hej. Preto hovorím, treba tým ľuďom klikať tie bečkové príkazy, treba im to tam proste posúvať. Dávam ti smuk, spotním ti to, neviem čo, treba to tých ľudí znova. Už jeden čas taký bol, väčšinou to býva, keď je pravda, že väčšinou to býva v takomto čase, keď je King of the Sea, že tí ľudia vidia tú spoluprácu a potom si povedia, že no však ale to nie je až také ťažké v podstate, keď sme niekde v nejakom týme hrať nejaké klánovky alebo niečo a že je to veľmi, veľmi príjemné. Určite viem, že veľmi veľa ľudí má problém sa stretnúť aj na klánovky samotné, takisto to má aj náš tým aktuálne, tak sme pobrali práve nových ľudí, tak veľmi sa teším na novú sezónu, ale je to veľmi príjemné, pokiaľ si dokážete takýmto spôsobom v podstate fakt pomôcť jeden druhému. Tuto nám Whisky trošku zaspal, neviem či išiel spať malého alebo čo. Ale toto bolo úplne evidentné, že len otočil diela a torpeda a potom sa chvíľku posunul. Takže to je tak, keď hráš a máš malé dieťa. Tu už to samozrejme začalo byť zase normálne. To vidíš, zase nerobí nič také, nerobí nič zbrkla, nenaháňa tých ľudí. Len ich svieti. On ich len svieti pre vlastný tím. Podľa tej minimapy jeho vlastný tým je okolo stredu mapy, majú dva kepy. A ako kontrolujú doslova hru, vyhrávajú a toto je práve, toto začínajú byť tie momenty chlapce a dievčatá, keď doteraz som ospoval tímovú spoluprácu a teraz vám veľmi garantujem neprepínať a doslova nezrychlovať a pozrite sa na to, táto hra je v tejto chvíli doslova vyhratá pre Whiskyho tým dvojnásobný počet bodov. 5 lodí kontroluje stred mapy, lebo aj tá Moskva, akože je tam v strede. Yoshino, 3 bitevky sú v strede mapy. Shima spotuje celú túto stranu. Whisky spotuje spodok, to znamená úplne ideálna zostava pre, v podstate pre Whiskyho tým. Úplne ideálna, že jeho lode proste vedia, ďaká tým dedečkám, vidia aj všetko možné. Teraz Shima čakala na Demoina, pretože ho nevidela, zjavne bola Shima na radare. Demoinu vymlaskol, to už je spod, z tej spodnej časti na G1 bola. Tuto zao bolo netrafené, respektíve torpedka to zao nezobrali so sebou. Takže aktuálne proste po ňom páli, mám taký dojem, neviem či len nie je tá Moskva, ktorá ho tam má na dohľad, podľa toho ako tam lietajú tie granáty. V strede mapy sa to začína držať, medzi tým Yoshino zomrelo. Zomrelo samozrejme na pre istotu na Montanu, na túto Montanu. Demoin práve zabil Yamato, ktoré kontrolovalo ten stred, takže tak nejak počet lodí sa úplne otočil. A to ešte vlastne, my už sme tak, že vlastne Whisky sa doslova nechal akože dobehnúť od Montany, ktorá mu došla pod, na, tuším to bolo na 5,4 km, takže svietil. Zao, chvála Bohu, v tej chvíli nemalo vyťahnuté von, nemal namerené správne dela, alebo nemal namerené dela týmto smerom. Shikishima teda odpala konečne toho Demoina, ale to je ten Demoin, to bol ten zadný, ktorý bol na G-čkové line. Whisky tu proste čaká doslova na to, že kde je tá Montana. Vidíš, akým spôsobom Goliáš sa tu snaží naslepo v podstate triafať. Montana sa, chvála Bohu, spotla. Takže toto už je len o tom, že či tá Montana bude rátať za točkou, ale pri 30 000 fakt stačí pár torpedov, to by bolo iné. Moskva z oboju práve zomrela, takže zasa jeden fakt veľká strata a minus aktuálne. Yamato na 5 km, OK, Montana vypnutá, ale vidíš to. Stále ten počet lodí v podstate akože 6-4. Tu máme niekde Yamato, ktoré smerovalo na nás čumákom, ale malo toľko HPček, že len na čumák to Yamato neodpálime. Zao jedný torpeda poslalo. Toto sú torpeda, kámo, ktoré keby sa neboli vypli, tak Whisky ho zabijú. Takže to bolo z Goliáša. Aktuálne čakáme, máme jeden jediný aktívny torpedomet, tu nemá on čo robiť. Montana zabila Hindiasa, ktorý bol hore. Takže už máme 6-3. A to pred pár minútami sme vyhrávali a celkom jednoznačne kontrolovali prebehy a mapy. Yamato celkom nezmyselne obišlo Whiskyho. Dohovorím nezmyselne, pretože
prečo na ňo to Yamato nepokračovalo priamým smerom do toho smoku, je dosť divné. Jeden ten torpedomet proste by nebol to Yamato. Možno, no, teraz tie HPčky, ako mu vyzerajú, tak možno áno, ale keď tuším bol spotnutý, mal 50. Takže to by ho nebolo úplne zničilo. Každopádne dal Whiskeymu neuveriteľnú šancu na to, aby mohlo odísť. Zao zabilo práve Vermonta. Ho tam dokleplo. Úplne špatné, takže už sme len 2v6. Jako, tá hra bola vyhraná, áno? Aby ste vedeli, tá hra bola vyhraná. Chvála Bohu, Yamatko za svoju blbosť, že ho nechal žiť, doplatil na to proste torpedom do boku. Posledná žije Shikishima s Whiskeym alebo Mr. Blapom. Dole za očima 900 HP. Samozrejme, buďme realisti, Zao, keď ti napali dobrú do smersa, kámo, tak ťa kľudne za tých 600 vypne. Pokiaľ teda po ňom len tak vystrelíš. Máš tam ešte Montanu, ktorá samozrejme ako má aktuálne healuje. Shikishima dostal teraz z každej strany. Tam je úplne fullový goliáš, hodne fullový demon, ktorý tu Shikishimu dokáže odtiaľ pekne vykrajať. Tá demon sa ešte k tomu kryje, takže on presne vie, že on nepotrebuje dostať z tej Shikishimi v podstate akože rovno jeden preplesk. Jako strašným spôsobom tak pekne rozohratá hra, doslova tak krásne ukontrolovaný stred mapy a odrazu ti proste odíde jedna, dve lode a celý ten koncept tej hry, ktorú si robil doteraz, sa ti zmení na boj o prežitie, pretože 3 minúty do konca vyhráva stále Whisky na body. Stále vyhráva na body, ale Montana už sa dohylovala na úroveň 16 000. Po vystrele samozrejme ostal Whisky svietiť, takže ako hold smola, vidí, že svieti. Nemá ho to čo iné akože rozsvietiť, takže na radar bol ďaleko. Netrafilo teraz nikto, keďže smeroval priamo proti ním, čož bolo dobré. To zaos 900 HPček sa dohylovalo na 6600, pokiaľ dobre vidím. Shikishima nezabila dobre Montanu, alebo ju správne netrafila, alebo teda zobrala aj fakt akože nie všetky HPčka. Demonu odpálil. A celá tá rozohraná hra práve skončila s tým, že Whisky ostal sám. Kámo, pri takto rozohranej hre ostať sám, mať za sebou Demoina, ktorý je v podstate má 300 HPček, ty máš dedečko, vyhrávaš asi o 100 bodov, animáci majú 2 kepy, majú 2 minúty, takže tie kepy podstate akože prekepujú. Naháňa ťa Zao, naháňa ťa Demoin, čož v podstate úplne super kombinácia. Do toho samozrejme pre istotu, toto je výhoda toho, že máš v podstate Somersa, že môžeš poslať torpeda troma smermi. Každopádne ten demon je vo velice, velice, velice akože špatnej pozícii, pretože je pod 10 kilákov, takže radar nučiahne. A tu byť napalený jeden radar, tak akože myslím, že vybavené, vykakaované. Demon sa snaží náslepo niekde niečo strelať, že si myslí, že odkryli do torpeda, ale netrafil. Samozrejme Montana, pokiaľ je rozumná s tými HPčkami, tak rozhodne nepôjde dopredu, lebo tam stačí jedno torpedo aj po ňom. To Zao veľmi nemá na výber, Zao sa musí držať niekde pri Demoinovi. Keby ten Demoin pustil radar tak, aby v podstate akože dokázalo mu to Zao proste pomôcť, tak aby ho rýchlo odpalili. Takže je to také hodne ošemetné. Whisky proste bude prehrávať. Chvála Bohu. Chcel som povedať, bude prehrávať, pretože samozrejme body sú neúprostné. Teraz samozrejme tým killom to vylepšil dosť hodne veľkým spôsobom. Pretože získal pre svoj tým proste zasa nejaký, tuším 80 bodový rozdiel tam je. Za bitevku je 60 plus 40, 100 bodový rozdiel je za tú mŕtvú bitevku. Takže už sa z toho teší, Whisky sa z toho teší, že bude mať celú Warriora. Že teda utečie, čož samozrejme v princípe, že utečie, pravdu má, ale v princípe, že neutečie, tak pravdu nemá. Pretože Solo Warrior je v podstate medaila, ktorá je naj... Teraz na mňa vypadol teraz ten... Tá sranda... Najmenej často... Najvzácnejšia, tak, pardon. Najvzácnejšia medaila v tejto hre je Solo Warrior. To aj najlepší hráči majú nie veľakrát. A pozri sa na to, 3 sekundy do konca, kámo. A neviem pre akú príčinu ten demon nepustil radar. Mne to doteraz nebolo jasné, že či ten demon už nemal žiadne radary, alebo ho nepustil z nejakého zázračného dôvodu. Ale každopádne, presne kvôli tomu, že mi Whisky poslal replay, kde je táto medaila, táto jedna medaila,
táto krásna lodička tuto takto v strede. Toto je medaila Solo Warrioru. To znamená, že si vyhral hru 1v4 na konci. Ty si musel ostať sám, preto je tam, že solo. A proti tebe musel byť minimálne 4 v čase, keď ty si ostal sám. To znamená, kľudne môžete byť aj 5 na 10, blablabla, ale ten koniec, kedy to vyhráš, musí byť tak, že ty musíš byť vlastne 1v4 minimálne. Takže preto tá medaila je v podstate najťažšie možné získateľná, pretože ty môžeš vyhrať aj 1v3, ale to nie je Soul Warrior. Pokiaľ toho štvrtého ešte zabil niekto, hej. Rátalo by ti Soul Warriora, keby ste dostali 2 na 4 a povedzme, že ten tvoj zomrie a dodatočne by zabil toho štvrtého, tak ti to rátalo, lebo ty si v tej chvíli ostal akože 1v4. Takže ten Soul Warrior je fakt najťažšie získateľná medaila a je ako kámo takto rozkúskovať hru, tak toto má dobre našľapnuté na konci vlastne sa bať o víťazstvo. Samozrejme, tie Base XP, nie sú nejaké akože ohromné na to, že vyhrali, ale pozri sa, čo robil Enomacky tým. Ja má to 1800 poprvé, 1300, akože, ako Enomacky tým bol v tomto lepší. Podľa tých bodov Enomacky tým, proste týraci zahrali dobre, boli v tomto lepší, boli bohužiaľ lepší. A ako tých pár torpéd, doslova tá Montana na konci, keby tá Montana na konci nebola zobrala to torpedo, tak Whisky prehrá, 100% prehrá. Ďaká na konci Montáne, ako chvála Bohu, vyšlo to. A to sú práve tie momenty, že aj dobre rozohratá hra, aj máš výborný tím, výborného spoluhráča a môžeš dobre komentovať aj tie veci, že áno, veď mu stačí svietiť, mu stačí spotiť. A áno, počkaj, na DDčko by sme sa porozumeli, 2200 bez expo, není veľa expo, 185 na DDčko je proste šupa výsledok, 4 kg k tomu, ale ten Solo Warrior je tak cenná medaila, že je to proste brutálne. Takže ako som komentoval začiatok, že ako fajn im svietilo, všetko bolo dobre rozohrané, ako tí ľudia si vedia pomáhať, že je to veľký prínos v tej hre, tak vidíš to, čo sa dokáže v tej hre stať, že keď ti padne jedna strana, padne ti nejaký random typek na tej strane, jak bola tá Shima, ktorá zomrela na demo, na ktorý zjavne buď radaroval, hydroval, preto bola nalepená v tej jednej časti ostrova, alebo na tom ostrove a demo si pre ňu prišiel. Tam ti padne jeden typek, na to ti padne jeden typek v strede a ten celý koncept, ktorý si dovtedy vytvoril a mal našľapnuté na veľmi, veľmi dobrú hru, odrazu sa ti zosype jak ten domček z kariet a ty musíš doslova zachraňovať výhru takýmto šialným spôsobom. A vážne nerozumiem, že či ten demon už nemal radar, či už mal vypotrebované všetky, čo je dosť možné. Samozrejme, keďže tá hra trvala až do konca, je to pravdepodobné, že už nemal žiadny akože radar left. Jak sa hovorí, takže chvála Bohu, ale ako klobúk dole pred Solo Warriorom a takto, a inak akože super, pekná hra so Somersom, nakoniec tie torpeda, samozrejme ten Somers je na torpeda určený, takže je vidno, že veľa nestrel, to bolo proste otrpenie natrpiť 184 kg do Solo Warriora, tak akože kto by nechcel, každý by sme to brali všetkými desiatimi. Takže Whisky, díky moc za posledné videa, GG, a vám díky za pozeranie, a ja sa ešte idem pozrieť, ešte by som to mal mať jeden nejaký, niekde replay už, takže ešte idem pozrieť, či tam ešte ten jeden ostal, keď si to dobre pamätám, a tak, počujeme sa v ďalšom videu, alebo ešte na streame, pa.